Ahojte priatelia, takže vítam vás pri ďalšom videu a tentokrát som si vybral, čo aj minule som tu bol, ktorý troška zapršalo, takže som to nemohol ďalej pokračovať. Aj keď dneska to troška púka, ale je to určite že lepšie než minule, čo sa to bolo naposledy. Troška aj slnečko vyšlo, čo je paráda. Čo znamená, že keď je slnko, tak máme troška aj také teplejšie. No, ale dneska sme si vybrali prírodu medzi obcami Trhová, Hradská a Trstice, čo som mal už v pláne tiež dávnejšie. A týchto miesta som druhýkrát. Prvýkrát to bolo asi pred 2, možno že už aj 3 rokmi. Takže tentokrát sme si vybrali opäť po 2-3 rokoch sem. A dneska to bude zaujímavejšie, dúfame, aj plno zážitkami. Plno zážitkov, čo vám prinesiem. Takže poďte so mnou. Plán je taký, že pôjdeme do tohto lesa. Prejdeme si tento kúsok, dúfam, že sa dostaneme na tú druhú stranu, lebo tam v strede máme také kalisko, také jazierko, taká voda, kde podľa všetkého sa napája divá zver. No, takže tak poďte so mnou. Dúfam, že sa ja dostanem tam do stredu a ďalej uvidíme. Takže dámy a páni, priatelia, vítam vás pri ďalšom videu, ktorého premiéra bude viac než pravdepodobne máji. Samozrejme podľa toho, že ako vyjdeme s časom, tak poďte so mnou. Takže vítam vás pri novom videu. Teraz sa prebrdíme cez tieto žihlavy. No. Tu máme takúto pre zver, takéto napájadlo. No. Ale našim cieľom je sa dostať tam, do toho lesa. Ako vidíte, tak tu máme takú vodu, kalisko, kde zver sa chodí napájať, ale teraz skúsime tuto zísť dole, že či tam budeme vedieť prejsť, maximálne tam tuto veľa vody. Ja dúfam, že sa dnesko tu uláme, takže poďte so mnou, bude to super. Že sa nezbúcháme. Takže dámy a páni, teraz som momentálne v tej tady je papá zver, ale teraz mne pôjde o to, aby som sa dostal na tú stranu. Ale ako vidíte, tu máme vodu, takže skúsime ísť tuto vedľa vody a pôjdeme tým smerom, tuto vedľa brehu.
Dúfam, že tam nie sa bude vedieť dostať na tú stranu. Takže poďte so mnou. Táto, keď pôjdete do prírody, tak samozrejme nezabudnite sa už namastiť, lebo kliešťov je dosť. Viac než dosť. Už som mal tú česť ich mať na sebe. Takže tak. Takže teraz sme tuto na brehu vody. To bude zaujímavé sa tam dostať. Teraz sa pokúsime tuto prejsť vedľa brehu, vedľa vody a skúsime sa tam dostať tam, o čo mi vlastne tu pôjde. Potom keď sa tam už dostaneme, toto celé chce prejsť až tam do začie. Takže vítam vás pri novom videu a ja sa vám potom ešte ozvem. Zatiaľ. Teraz prejdeme tuto vedľa brehu. Tuto je dosť mokré samozrejme. Takže som zvedavý, čo sa mi podarí, čo nie. Zaujímavé je, že keď som tu bol naposledy, že tuto som sa v pohode dostal cez tento breh tam na druhú stranu, ale teraz to bude také asi horšie. Takže tuto sa asi veľmi nedostanem z tejto strany na tam, kam mám zamierené. Takže viac než pravdepodobne pôjdeme tam späť hore. A skúsime z tej druhej strany. Toto asi ťažko prejdeme.
Takže dámy a páni, takže sa musím vrátiť na tú uličku. Odkiaľ som chcel, že prejdem na ten smer, za ten breh. Ale to sa nedá, lebo tu máme samú vodu, takže to není šanca odtiaľ to tam prejsť. Takže ešte mi páce, aby sme sa tam dostali a troška toto tam preskúmame. Čo nás tu tam čaká, čo nie. Ale ja si myslím, že sa tam nejako dostaneme. Môže z hlavnej cesty, keď sa dostaneme na cestu, tam môže odtiaľ. Bude to zaujímavé sa tam dostať. A to všetko bude vo videu. Všetko krásne. Takže poďte so mnou. A keď nás to tu dneska trošku pofúkáva a je to stále lepšie než dážď momentálne. To vidíte. Možno by sme trošku prešli cez ten strom. Ale to by sa tiež jedalo, lebo tam ako končí strom, tak tam je zase iba voda. A od brehu podľa diaľky, podľa čo vidím, toto je dosť ďaleko. Takže môžeme ísť akurát týmto smerom. Takže takto. Ja sa vám ešte ozvem, priatelia. Takže zatiaľ. Opäť riskneme sa dole. Vidíte. Toto priese. A za to teraz som zbadal na sebe jednu kešte a to sme si dali momentálne dole. To človek ani nestúpi do trávy, do vysokej trávy a už má na sebe. No ale čo vás tu zaujíma, je túto situácia. Tuto sme prakticky ho mohli prejsť, takže pôjdeme opatrne. Takže dámy a páni, preto sme našli niečo. Skúsime tuto prejsť na tú druhú stranu, lebo ináč by podľa všetkého by som sa tak nedostal, takže držte mi palce a jeme cez strom, prejdeme cez tú vodu. Tak poďte so mnou. Krásne opatrne. Ideme na to. Tak. No poďte. Táto voda troška aj smrdí od žiab, ale dá sa to udržať. Ja to prstie troška žere. Žere.
Dobre, takže to sa nám podarilo prejsť tu cez vodu, takže sme na druhej strane a ideme donútra, do lesa. Ale ešte toto musíme chvíľku prejsť cez tieto brusnice. Tu bude troška také pichlavejšie, ale nevadí. A na že sme prešli a ideme donútra. Ideme to tu poobzerať sa. Držte palce. Takže ideme donútra do lesa, ako som slúbil, ako sa podarilo, že sme na druhej strane brehu a ideme to tu troška preskúmať. Poďte so mnou. Prejdeme sa tuto. Najprv pôjdeme tento smer, to sa prejdeme tým smerom tadiaľ. A teraz pôjdeme tento smer. Toto je kľudnejšie ako vonku mimo lesa. Toto je nefúka ako tam vonku. No, ale poďme. Tu máme takéto cestičky od zvery, takže prejdeme si teraz tento úsek, ale tu máme takú lepšiu trasu, cestičku, takže pôjdem po tejto cestičke. Kúkneme sa na túto lúku a potom prejdeme tou trasou. Tu máme takúto cestičku. Z diaľky sa už počul srnca.
dúfam, že niečo zachytíme na kameru alebo do foťáku. Je ako potýne. Tu máme nejakú lúku. A nejaký drát, som sa do toho troška zachytil, ale pohoda. No. Prejdeme na toto. Nádherné. Takže sme na lúke. Dobre, takže ideme ďalej. Teraz pôjdeme už von z tejto lúky, čo sme, a pokračujeme ďalej. Pôjdeme späť dovnútra do lesa. Pôjdeme na ľavú stranu. To tam preskúmame. Takže poďte so mnou. A to musím uznať, že tráva je krásny zelená. A my pôjdeme tým smerom. Tam máme krmítko, takže pôjdeme tým smerom. A keď som to druhýkrát teraz, tento smer ešte som nemal rozkúkaný, takže táto časť je pre mňa nová. Ja vám ju ukážem. Dámy a páni, keď ste takto v lese, v prírode a na takéto diery dávajte pozor,
lebo neviem aká je hlboká, ale hneď sa to pozrieme. Ďalšia vec, toto čo máme pri nohe, tu je tiež nejaká diera, takže na takéto, keď ste niekde v prírode, na turistika alebo takto, tak dávajte na takéto bacha. Lebo prúser je raz, dva. Ale nie, keď ešte ani nevieš, aká je hlboká. Preto to ani teraz nepôjde, ale pôjde tak okolo. A pozrieme sa. Možno to bol nejaký bunker, lebo tu máme aj takéto stehál. Neviem, čo tu je. A tu máme nejakú šachtu, dieru. Takže na takéto pozor. Tu máme ďalšiu dieru. Neviem, čo to chcelo byť. Krásna diera. Ja, opatrne to obídeme a pozrieme, že aké to je hlboké. Krásne hlboké. Takže na takéto treba dávať pozor na takéto, lebo to keď padnete, môže byť aj prúser. Dobrá hlboká diera. A teraz pôjdeme to dolejť. No, ideme ďalej. Pozrieme na túto stranu ešte. Budeme tak krásne dookola. Teraz pôjdeme po tejto zvieracej cestičke. Máme krásne počasie teraz aspoň. Takže teraz vyhľadávam lokality najmä v okrese Dunajská Streda od Lehníc po Šrutok po Veľký Meder. Takže pokiaľ máte tipy, tak kľudne mi napíšte miesta, prírodu, lesy. Takže kľudne mi napíšte dole do komentárov a ja príde sa zaujímavé veci, videá, fotky.
Takže netreba sa hanbiť, nehryziem. Takže kľudne do komentárov môžete napísať miesta. Teraz ideme po tejto ceste. Ako vravím, kľudne mi napíšte tipy, miesta v lokalite a v okrese, celom okrese Dunajská Streda, ktorú si prejdeme, postupne prejdem. Nakoniec si nechávam to lepšie a to budú Dunajské luhy. A tam pôjdem aj viackrát, lebo to je veľká lokalita Dunajské luhy a zároveň krásna. No, takže sme sa dostali k ceste. Máme takéto fajnovú cestu. Tam už chodia aj autá. Tu máme takúto fajn cestičku, takže pôjdeme teraz po tejto trase. Takže za to už sme prešli. Takže sa vydáme touto cestou, čo tu máme túto druhú trať. Asi nezdaví, že kam na to zoberie. V tejto časti som fakt, že prvýkrát. Takže to preskúmame. Tu máme tiež takýto lesík, ale to moment teraz nedáme. Až potom, niekedy. Máme tu lúku, ale tu nám niečo leží v tráve, len nevieme, že čo ešte. Keď som typoval, že bažant, tak uvidíme. Tu máme tiež nejakú cestičku. A tu máme veľa ciest. Jedna je tuto, druhá je tuto a tretia je tuto. Teraz to musí vybrať. A tu máme nejakú výhľadňu. Pozrieme sa na túto stranu. Takže som si vybral tretí smer.
Kremitka, či čo to je. No, viac už pravdepodobne, že tu máme aj diviaky. Takže toto už pôjde, toto sú už diviačie veci. Toto už viac už pravdepodobne máme diviakov. Tu máme nejaké cestičky. Pôjdeme toto. Tu už viac vedíš, pravdepodobne sú aj diviaky tuto. Na stopkách. Takže sa nachádzame. Takže tuto viac než pravdepodobne sa už nachádzajú diviaky. Aj diviaci. Takže to sa nachádzame medzi Trhohradskou a Trsticami. Takže nie je zvedavý, že čo by to ešte prinese. Tie veci, čo sa tam vidia pečie, či začie, tak viac než pravdepodobne aj diviačie veci. Takže pôjdeme toto rovno. Je rovno cez tento padnutý strom. Takže aj komáre sa nás obúdzajú. Pôjdeme toto. Pôjdeme cez tú bublinu. Nejaké diery takisto. Jasné. Toto sú už tiež diviačie veci, takže viac už pravdepodobne tu máme aj diviaky. Ideme toto. Ideme toto.
cez tieto stromy.
Takže pomaličky sa už poberieme k autu. Ale predtým sa ešte pozrieme na jednu trasu. Teď sa pozrieme na jednu trasu. Tam na tej, ja to bude volať, že lesná križovatka. Hore dole 8 hodín môžeme mať. A tu. No a teraz sa poberieme späť. Tu máme ten kopec a my pôjdeme z touto stranou. Som počúvať nejaké zvuky, takže oči všetko na stopkách. Toto je kopec a my pôjdeme tuto. Na to sme to previezli. Pojďme tuto späť. Takže tu máme ten kopec. Ale už to počúvať nejaké zvuky, takže treba byť obozretný. Takže ideme teraz. Rovno. To sa zamotal. Máme tiež ten taký kanál a tu sú tie stopy tiež. Tu máme výhľadňu. Takže pomaličky sa dostávame na tú lesnú križovatku. Sem sa určite, že ešte vrátime. Takže bude to ešte super. No. Tu máme tú výhľadňu. A za tú výhľadňou je tá lesná križovatka.
A ja šikovne som sa dostal teraz. Ja. No, takže tu sme na lesnej križovatke. Lebo teraz máme aj tuto. Aj tuto. Odtiaľto sme prišli. Takže to momentálne tam sa nejde. Takže ideme tento smer. A tento si necháme najbližšie, keď sa sem vrátim. Takže ideme týmto smerom. Takže tento raz už bude zvedavý, že kam ma zavedie táto cesta. To krásne troška stmieva, ale nevadí. Dneska je troška také príjemnejšie než včera, čo sa týka počasia. Troška do toho, troška také chladnejšieho vetra, ale nevadí. Nejde. Na pozadí máme nejakú zver. A to by sa typovali na srinču. Takže takto. Som zvedavý, že kam ma zoberie táto cesta. Takže ideme rovno. Krásna lúka, ktorú sme si prešli. No. Pokračujeme ďalej rovno. Toto sa nám skúva cestička, takže pojedeme tuto. Tu máme cestičku, ktorá zase vedie tam. Takže ideme tým smerom. Tu máme takú cestu. Zadajú, že kam ma to zoberie.
Krásne ticho. Zasala nám tu niekde húka, ďalšia. Tu máme ďalšiu výhľadňu. Prejdeme to tu rovno asi. Alebo tam. Prejdeme asi. Tu máme výhľadňu. Takže pôjdeme asi tam späť. Prejdeme. Nie, počkať. Prejdeme tuto. To sa dá už minulá cestička. Ale nevadí. Prejdeme týmto smerom. Už ideme do hĺbky lesa. Blbé holuby. No. To trošku je rovno. Takže takto. Takéto dierky treba dávať tiež pozor na takéto malé dierky. Aj keď takto idete späť večer.
treba dávať pozor. Tu je viac pravdepodobne takéto letičky od diviakov. Takže pravdepodobne poviem, že by som ani nemyslel, že tu budú diviaci. Pravdu poviem, že by som ani nemyslel, že v tejto lokalite že budú nejakí diviaci alebo niečo. Ale nevadí. By si myslel, že sa zaplietol nejaký, a to sa nezaplietol. Takže takto. Pôjdeme tuto. A do takéto konáre treba dávať pozor. A samozrejme treba pozerať, že človeka stúpa v takýchto večerných hodinách.
zvedavý, že kde vyjdeme teraz. Čo ma čaká pred nosom. To vidím pole. Čo to je? Zvedavý, čo to je. Toto vidím nejaké. Počkaj. Ty vole, tu som sa dostal naspäť. Čo ti jebe? Nevadí, pôjdeme späť a pôjdeme po tej ceste, čo tam je, tá tretia. Čo tu je tá lúka? Ty vole. No nič, ideme po tej tretej ceste. Pia. Toto tam z toho prekvapený. Toto som veľmi prekvapený. Takže sme sa dostali späť na tú lesnú križovatku, takže ideme tuto rovno. Trať číslo 3. A toto bola zaujímavá trasa. Je po cestičke, všetko jedno s druhým a tá miesto ma to vráti, ako som vyšiel. Ale nevadí. Tak ideme touto trasou. Keď to dostane touto trasou, to sa dostane na cestu. Takže ideme po tejto ceste a som zvedavý, že kam ma to zaberie. Sa mi zdá, že začína sa mračiť. Ale nevadí. Ale zase nie je zima, dámy a páni. Toto už tak riadnejšia vyšlapaná cesta, takže som zvedavý, kam ma to dostane a kam sa dostanem. To bude veľmi zvedavý. Ja sa schovárajú stromy. Jak sa schovárajú stromy, počujete? Tak to budete počuť. Som veľmi zvedavý, že kam ma to zoberie.
fakt je tu huláka srnec. Takže budeme sa dať kam. Ale vidíte táto cesta. Aj tu máme cestičky. Kúkajte na to. Žijeme. Vyskúšame túto cestu. To už tak jedno. Túto cestu teraz nedáme. Takže ideme na túto trasu. No, vyskúšajem. Tu máme tiež nejaké priestranstvo, takže som zvedavý, že kde vyjdeme. Tuto máme vodu. Wow. Takže tu máme takýto kopec. No krása. Pekný podvečer, priatelia. Máme už 8 hodín aj niečo preč, takže
Nejakú tú časť sme to prešli. Toto je prejdené troška. Čo sa týka prírody medzi Trsticami a Trhovou Hradskou. Sme toto krásne prešli. To všetko uvidíte v novom videu, ktoré bude mať premiéru v máji. Čo sa povedať, tak sme sa vybrali po tejto, ja toto volám, že takéto veci, že presná križovatka, kde viete ísť doľava, doprava, rovno, čo je absolútne super, ale čo sa povedať, že podľa všetkého, ale podľa mňa tu sa vyskytujú aj diviaci, podľa toho, čo som tam videl, ale to nevadí. A podľa môjho názoru nie je tu jeden, ale zo pár diviakov, ale dosť zo pár diviakov je tu. Ale čo chcem povedať, poďte sa mnou. Takže túto trasu som si momentálne vybral ako taká záverečná cestička. Takže poďte sa mnou. Ani neviem, že kde ma zavedie táto cestička, ale aspoň budeme vedieť. Takže už máme neviem, už ani raz spal skoro. Takže krásne sa nám smieva. Takže poďte sa mnou. Som veľmi zvedavý, že kam ma zavedie táto cestička. No, troška prefúkuje, ale zase nie je taká hrozná zima. Alebo to, ako dá sa cítiť, že keď bolo minulé tých 30 stupňov skoro a teraz o dosť polovičku menej, to je také, že citeľné, ale nevadí. Tak, poďte sa na takúto jazdu. Ale pokiaľ máte nejaké zaujímavé miesta, typy na lokality, hlavne teraz okres Dunajskú Stredu, kde navštívime všetky možné veci. Takže pokiaľ máte miesta, a kľudne mi napíšte dole do komentu, lajkujte, zdieľajte. Lajkujte, zdieľajte. Takže som zvedavý, že kam ma zavedie táto cesta. Ale kliešťov to je mŕte. Tak ako pravím, keď sa chystáte niekam von, tak sa riadne natrite, dajte si aký ten sprej na seba, po prípade náramky proti kliešťom. Sa natrite, lebo je ich mŕte. Takže aj riadne nestúpite do trávy alebo cez trávu, keď prejdete, a už máte ich na sebe. Takže takto. Tu máme takéto krymitko. No už to aj nevidno, už sa snieva. Takže milí priatelia, pokiaľ máte záujem, tipy na nejaké zaujímavé miesta, kľudne mi napíšte dole do komentárov. Teraz som si vybral hlavne lokality v celom okrese Dunajská Streda. Takže pokiaľ máte tipy, to bola iba sova. Pokiaľ máte tipy na nejaké zaujímavé lokality v Dunajskej Strede, okolí od Veľkého Medera po Lehnice a Jahonu a tak ďalej,
tak kľudne mi napíšte dole do komentu. A ja to naplánujem, pôjdem, natočím, nafotím a spravíme z toho krásne videá, plné zážitkov. Takže milí priatelia, majte krásny večer alebo podvečer a vidíme sa pri ďalšom videu, či už z prírody alebo z Urbexu. Takže takto. Takže majte krásny večer a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute. Milí priatelia, ideme do finále dnešného dňa. Takže vám prajem krásny večer a krásnu dobrú noc a vidíme sa pri ďalšom novom videu, či už z prírody alebo z Urbexu. Niečo naplánujeme a ideme na to. Takže priatelia moji, krásny večer a majte sa krásne. Čaute zatiaľ.